Zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli, ak si to prvýkrát, moje meno je ako Dekýž, na tomto kanáli sa rozprávame všetko o hľadom investovania do akcie finančnej kramotnosti. V dnešnom videu sa pozrieme na spoločnosť NIO, dlho sme si nerobili o tejto spoločnosti nejaké video a v útorok, na budúci týždeň, toto video nahrávam v sobotu, dám ho vonku asi v nedelu, takže v útorok 5. februára, marca, budeme mať finančnú správu pred otvorením akciového trhu ohľadom 4. kvartálu roku 2023 a taktiež celého roka 2023. A bude to veľmi, veľmi určite dôležité, uvidíme, čo činnýho zlepšuje nejaké tie ich financie. Dobre, vieme, že ich akcie je dole kvôli tomu, hlavne, že tie straty sa zväčšovali, marže sa zhoršovali, taktiež tie teraz, tie predaje tých aut neboli až také dobré. Sice boli lepšie v 3. a 4. kvartáli, ako boli predtým, ale určite to není dostatočný rast na to, aby to dalo Neovi väčšie hodnotenie, hej. Budeme tam určite musieť čakať na nejaký ten subbrand, o, o čom si budeme aj, taktiež aj rozprávať teraz. Takže pozrieme sa, čo analytici očakávajú, čo ja očakávam, čo je dôležité si všímať. A teda bežiadného zdrženia pomehne na videu. Takže ak ste tu prvýkrát, tak NIO je v podstate moja jedna z najväčších pozícií, nie najväčšia už teraz, lebo to išlo celkom dole, ale bola jedna z najväčších pozícií. Túto akciu ja som kupoval v roku 2019, ja som bol jeden z prvých, určite na Slovensku Čechách, kto kupoval túto akciu a taktiež som bol prvý, ktorý o nej rozprával, ešte keď vôbec tie auta neboli ani v Európe, keď sa pozrite na históriu mojich videí, tak uvidíte, že od roku, ako som robil YouTube, od roku 2020, tak som začal rozprávať o tejto spoločnosti, že jej verím. A tá spoločnosť, síce tá akcia sa nikde nepohla, ak sa pohľa, hej, v roku 2021-2022, keď mám nízke úrokové sazby, keď bol boom, keď sa tlačili peniaze, keď všetci investovali, všetci boli doma, všetci dávali peniaze do akciového trhu, úroky boli na, na teda na 0, 10 dlhopis bol na 0,50%, 0,50%. A vtedy proste tí investori tlačia tie akcie hore, lebo nie je tam alternatíva. Hej, boli sme v období, ktoré sa volalo TINA, čiže there is no alternative, čiže tam nie je žiadna alternatíva. Hej, keď sú dlhopisy, úroky na amerických vládnych dlhopisoch dole, alebo sú veľmi, veľmi, sú nižšie ako inflácia, dajme tomu, alebo sú veľmi, veľmi dole, tak proste ten investor, tie, tie, tie penzíne fondy, fondy, tie podielové fondy, tie hedžové fondy a tieto musia dať tie peniaze niekde, aby zarobili nejaký zisk. A teraz sa to dáva do akciového trhu, keďže mi dlhopisy nezarobia toľko, neprinesú taký zisk, hej, a nie je tam žiadna iná alternatíva. Preto sa tie akcie tlačili hore. Hej. Ja som to nepredával, lebo som vedel, že tá budúcnosť tejto spoločnosti je viac ako bola tých 66 dolárov, povedzme, ja si myslím, že kľudne 100-200 dolárov táto spoločnosť môže byť v tom obsahu toho ich, tých ich segmentov, ktorom, ktorom sú, hej. či už je to battery swap service, čiže nejaká tá energetika, alebo teda ich, ich teda servisy, ich služby, ktoré nie ponúka, a taktiež ich autonómia, a taktiež ich auta. hej. Takže ja určite túto akciu som nepredal, určite ju držím. Teraz ja si myslím, že je najlepšia šanca kupovať túto akciu, lebo je veľmi, veľmi lacná. len kvôli tomu, že je tam teda ten sentiment dohľadom Číny je zlý, ten sentiment ohľadom uh, stratových spoločností je tak, taktiež zlý. A nie určite musí dokázať, že teda má nejaký ten rast a zlepší ich marže. Keď sa pozrieme na to očakávanie, čo očakávajú Wall Street analytici, alebo čo Wall Street očakáva, um, Uh, tu, je, tu mám nejakú teda tabulku spravenú. Ak uh, chcete hneď informácie alebo teda článok idem spraviť hneď, ako vyjde finančná správa na náš Patreon, buď formou článku alebo formou videa, ktoré bude zadarmo, tak určite choďte a prihláste sa na náš Patreon, sú tam zadarmo veci dávame, veľká, veľká hodnota, takže tam je platená verzia, každý týždeň dávame update trhu, ekonomické veci, ohľadom spoločnosti, nejaké správy dôležité, ohľadom ekonomiky a akciových trhov. Takže určite choďte tam, ak chcete dostať hneď nejaký update ohľadom finančnej správy, ktorý dám v útorok a hneď ako vyjde. Hej. Takže tu môžeme vidieť v tejto kolónke, mám, čo sa očakáva od analytikov. Hej. Analytici očakávajú ich revenue, celkové revenue, lebo dobre vieme, že NIO má revenue za auta a revenue za služby, ktoré ponúka ale celkové revenue sa očakáva 2,3 miliardy dolárov, hej. Očakávajú okolo 10% maržu, čiže NIO má zlepšiť ich maržu z 8%, hrubú maržu na 10%, hej? A toto bude určite veľmi dôležité, určite to musia spraviť. Ak tá marža sa nezlepší, aspoň na to očakávanie, ako, nie ako analytici očakávajú, tak tá akcia môže padnúť, lebo o tom toto je. Teraz, keď sú veľké úrokové sazby, tak je to o tých stratách, o tom, ako vie tá spoločnosť tie peniaze vlastne a investorom vrátiť späť. Hej. A keď stráca viacej peniazy pre investorov, tak proste tí investori nechcú investovať do tej spoločnosti. Hej. Ale keď vidia, že tá spoločnosť zlepšuje tie marže, mohli sme to vidieť, moja spoločnosť Celsius napríklad išla hore 20% na svoju finančnú správu, a tento týždeň, lebo sa im zlepšila marža o 3% a hrubé marže. Hej, taktiež Palantír, tým, že Palantír rástla, zväčšila svoj rast, tak vlastne ich výdavky za marketing napríklad išli dole a tým sa im zlepšila marža, mali až 80 sa mi zdá 3% maržu, taktiež prevádzková marža, hrubá marža sa im zlepšila, čistá marža a toto chcú investori vidieť, analytici Wall Street. Hej, keď vlastne tie peniaze vie tá spoločnosť zarobiť a zlepšuje vlastne tú prevádzku, hej, to, tam, je, tam, tam je vlastne ten zisk, tam je vlastne to, čo investor chce vidieť, že vlastne tá spoločnosť zlepšuje tú prevádzku a zarába viacej peniazy pre investorov, hej. Takže to by bolo okolo 234 miliónov ich, ich hrubý zisk. Potom si taktiež myslia analytici alebo Wall Street, že ich marketingové výdavky sa zväčšia, takže ja som dal okolo... A vlastne to je jedno, lebo očakávajú minus 30 centov zárobok na jednu akciu, či EPS earnings per share, hej. Čiže to by sa im malo zlepšiť zo, zo, zo straty 0,37 centu, očakávajú 30 centov, hej. Takže toto určite bude pozitivita, ak to tu ukáže NIO, čiže tu 10% hrubú maržu, revenue 2,34 miliard a taktiež stratu minus 30 centov, tak tá akcia môže ísť zhora alebo nemusí padnúť, hej, lebo už potom uvidia, že tá spoločnosť robí všetko preto, aby zlepšila, že zlepšuje tie svoje financie, tie svoje pre, tú svoju prevádzku, stráca menej peniazy, Hej Takže toto je dôležité. Ak bude lepšie, ja si myslím, že bude lepšie, ja si myslím, že tam <coughs> za ich predané auta budú mať trošku väčšie, alebo teda priemerná cena za jedno predané auto bude trošku väčšia, že zarobia okolo 2,1 miliard, 2,15 miliard za auta, namiesto 2,13. Ja si myslím, že za služby budú mať viacej, aj keď síce predajú, predali menej aut ako v treťom kvartáli, ale ja si myslím, že ešte neboli asi tam do toho revenue taktiež zarátané aj predaje za mobily. Toto ja očakávam. Nevideli sme to tam v tretom kvartáli, takže dúfam, že to bude teraz. Toto by mohlo dať nejaké väčšie revenue za služby. Taktiež už nedávajú zadarmo výmeny batérií ich novým uh, zákazníkom, takže tam by mohlo byť taktiež viacej revenue za tieto služby. Čiže aj keď im, aj keď im predaje sa zmenšili z 3. kvartála na 4., tak ja si myslím, že tieto služby by mohli sa navýšiť, lebo analytici si podľa mňa myslia, že tie služby padnú, ono to ide priamo úmerne s, s predajmi, ale ono by malo byť tak, že čím viacej NIO bude mať zákazníkov, tak tým viac tí, tie služby budú rásť, aj keď budú predávať menšie autá. Menej aut, hej, neviem či ma chápete. Dúfam, že som to vysvetlil zrozumiteľne. Takže ja si myslím, že budú mať o 70 miliónov viacej revenue. Ja si myslím, že zlepšia tú maržu o 1%, aspoň dúfam v to. Bolo by to teda o nejakých 30 miliónov viacej hrubý zisk. A ja si myslím, že by stratili namiesto 30 centov na jednu akciu, ja si myslím, že stratia 28 centov. A ak toto naozaj vyjde tak, ako ja si myslím, tak tá akcia pôjde určite hore, lebo budú lepší ako analytici Wall Street očakáva. Hej. Takže toto si musíme všímať, čiže ak prekonajú revenue, čiže tržby 2,34 miliard, ak budú mať lepšiu ako 10% maržu hrubú a ak prekonajú earnings per share, alebo teda stratu, loss per share 30 centov, budú mať menšiu, čiže stratia menej peňazí, tak tá akcia bude rásť. A taktiež dôležitý bude guidance, určite guidance. Dobre vieme, že NIO teraz vykázal predvčerom, alebo včera v piatok, Predaná auto za február, dobre vieme, že vo februári boli fabriky a do, veci zatvorené, lebo tam bol nový rok, teraz spadol čínsky na február, ne doručil 8100 aut. Čo bolo určite menej, tak to bolo v januári, v januári doručil okolo 10100. 10 100, ale bolo to lepšie ako Xpeng. Xpeng doručil iba okolo 4 tisíc a taktiež Li Auto doručilo 20 tisíc a Nio doručilo okolo 8 tisíc. Takže ja si myslím, že to nebolo až tak zlé. Taktiež uh, jedna banka, neviem, ktorá dám to tu teraz, dala ich price target na 13 dolárov, lebo ich doručené auta boli lepšie. Hej. Čiže môžeme vidieť, že Xpeng má oveľa, oveľa lacnejšie auta, ale doručuje o polovicu menej aut ako NIO a NIO má drahšie auta, čiže tá, to predanie alebo tých zákazníkov, ten trh je menší pre NIO, he, lebo tá, tá, tí ľudia, ktorí si môžu dovoliť auta v ich cene, tak je menšie percento z celkovej populácie a NIO doručuje viacej aut ako Xpeng. Teraz, čo bude veľmi, veľmi dôležité, v apríli by sa mali, malo predstaviť ich nový model, Subbrand, ktorý bude v cene okolo od 25 000 do 32 000 dolárov, hej. Môžeme vidieť, tu sú nejaké obrázky, tu je predok, hej, je to zakamuflované, takže určite nevidíme a sranda je, že vedľa toho je uh, NIO Tu máme nejaký zadok a tu máme bok, hej. Čiže čo vieme ohľadom tohto Sabrandu? To, nebude to mať LiDAR, bude to od, od 25 000 do 32 000 dolárov, bude tam mať jeden čip od NVIDIA a taktiež to bude mať jeden motor. A malo by, sa to, malo by sa toto auto predstaviť v júli, čiže mali by sme ho vidieť v júli, ako bude vyzerať. A predaje by mali začať v októbri. Taktiež tieto auta budú môcť používať 3. a 4. generáciu uh, Power Swap stations, čiže Battery Stations, čiže výmeníko, výmeníky výmeniky batérií. Takže určite, uh, a taktiež William Lee povedal, že prvé bude SUV, z tohto sa brandu a na budúci rok by mal byť sedan. Hej? Dobre, vieme, že SUV sú najviac predávajúce modely v Číne. A toto by malo dať spoločnosti NIO teda väčšie predaje, väčšie rast. Malo by to postaviť určite do lepšej pozície aj finančnej, aj z toho hľadiska, čo sa týka hodnotenia, hej, bude mať väčší rast, bude tam väčší potenciál. Lebo teraz ten trh pre spoločnosť NIO tým, že majú uh, tie autá v, tom, v, tej vyššej tréde, tak je určite malý, ale taktiež aj to, že môžeme sa pozrieť na Li Auto. Li Auto predáva veľké, objemy aut, pretože on predáva hybridy, hej, ešte ľudia tam nie sú zvyknutí, alebo majú ešte to range anxiety, ako sa hovorí, hej, že nechcú si kúpiť to elektrické auto, hej, lebo um, teda to nabíjanie trvá dlho stále a málo ľudí v tej Číne taktiež, lebo neho nerobí až taký dobrý marketing, reklamu na battery swap station, tak nevie o tých battery swap stations, hej, takže určite to zabere čas, kým sa väčšie percento ľudí uh, si uvedomí, že začnú kupovať tie elektrické autá v vtedy NIO príde podľa mňa do popredia a taktiež uh, tento subbrand od 25 do 32 tisíc bude používať výmeníky batérií, čiže bude, budete môcť vymeniť vašu batériu. A to je veľmi, veľmi dôležité, lebo čo sme sa dozvedeli, tak 80% ľudí, ktorí si kupujú teraz autá NIO v tej vyššej triede, majú domy. Čiže ten rozhodujúci efekt, to rozhodovanie, keď si títo ľudia kupujú auto, není práve že výmeník batérie alebo tá možnosť výmeníku tej baterie. Hej, lebo tí ľudia si nabíjajú ich batérie doma. Doma 80% zo zákazníkov, uh, zo všetkých zákazníkov, ktorí kupujú NIO, ktorí majú teraz NIO, tak majú domy. Hej. Čiže ich rozhodujúci faktor nie je výmeník batérií, ale je tá kvalita NIO a tie služby. Ale teraz, keď prídu ľudia, ktorí žijú, dobre vieme, že najväčšia populácia žije v tých panelákoch, žije v tých obytných veľkých priestoroch, v domoch a v Číne, tak ich faktor bude, že sa to bude dať vymeniť, tá batéria sa bude dať vymeniť. A tento. táto cena tohto modelu bude od 25 000 do 32 tisíc. Takže ja si myslím, že tieto predaje prídu a toto je najdôležitejšie tento rok, čo môžeme čakať od tejto spoločnosti, aby sa ten smer, tá trajektória a tá, tá, istota tých investorov zmenila a dali im taktiež väčšie hodnotenie. Lebo keď sa pozrieme na to hodnotenie, tak je najmenšie z celej histórie, ešte menšie ako v roku 2018-2019, keď skoro skrachovali, keď ich Čína musela zachraňovať. Takže toto je všetko pre dnešné video. Ako som povedal, dajte odber na Patreon, dám zadarmo tam, tam článok v útorok alebo video, aby ste boli v obraze, čo sa deje, aké financie NIO vykázal. A taktiež, ak držíte túto spoločnosť, tak určite musíte byť trpezliví, musíte veriť tejto spoločnosti z dlhej doby. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak dajte like, vidíme sa na budúce. Dovidenia.